Odovzdávanie tradícií a upevňovanie hrdosti na svoje korene sú významným odkazom už 50. ročníka folklórnych slávností pod Poľanou. A že je čo a najmä komu odovzdávať, vidieť na každom kroku. Keby som chcela tak plieskať bičom ako ty, ako to mám urobiť? Správne si to chytiť, krútiť doľava a keď už idete švihnúť, tak doprava. A čo je na tom najdôležitejšie, lebo niekedy to aj nepleskne? Niekedy to nepleskne, pretože niekedy sa to udrie do zemi, alebo je ten švih strašne slabý a plesne to, ale tak slabúčko, že to nepočuť. A dakedy sa opotrebuje aj toto. Dakedy sa opotrebuje toto a preto to dakedy neplesne. Takže dôležité si to napravať stále a dávať si nový. Mám tu pišťalky šesťdierkové pastierské, malé, zdobené kyselinou. To sa aj kedysi zdobili tie pišťalky s kyselinou? Kedysi dávno sa nezdobili tieto pišťalky, boli len tak ako tie valašské pastierské, na ktorých hrávali tí pastieri, takže boli len také prirodzené. Boli možno také tmavšie, zaudené od toho dýmu pri salášoch, keď sa oheň kladol. No a potom postupne neskôršie sa začali zdobiť pišťalky a leptali sa kyselinou dusičnou. Čo tam teraz robíte? Ja to teraz natieram včelým voskom, ktorý je rozpustený v technickom benzíne. Je to kvôli tomu, aby sa zabránilo korózii. To je tyč, z ktorej potom vykujem tú stopku. Toto je vykovaná stopka a toto je pôvodný materiál, tak to vyzerá. Potom vykujem takto zvlášť ten lístoček. Z plechu si pripravím tú časť, z ktorej budú lupene. A potom to skompletujem a za tepla to vytvarujem. Na žiadnych folklórnych slávnostiach pod Poľanou nesmie chýbať fujara. Veď práve v kráteri sopky Poľana sa šikovní junáci podúčajú svojmu umeniu. Mimochodom, vedeli ste, že aj vietor vie hrať na fujare? Len trošičku falošne. A potom utekajú tie tóny a treba to. Väčšinou to zvykneme zachraňovať, že hodíme takto klobúk na ňu a hráme. Ja folklórne a ľudové tradície milujem, pretože sama som sa 12 rokov venovala tancu a teda vo veľkej miere, alebo najmä folklórnemu, takže ja som tu strašne rada. Veľmi ma teší pozerať sa už len na tie ukážky remesiel, no ale úplne najviac, keď počujem ľudovú hudbu, tak sa musím kontrolovať, aby som si tu neposkočila, ľudovo povedané. Keď vidím tie dievčatá v krojoch, tak to vo mne vyvoláva veľmi, veľmi príjemné spomienky na tie moje folkloristické roky.